Ahojte, kamaráti! Dlho sme sa nevideli. Viete, čo sa medzi tým všetko vo Fidorkove stalo? Dorotka si bola reklamovať tie skvelé plavky, ktoré som jej predal v Chorvátsku. No a ja som sa z toho potreboval nejako vykrútiť. Tak som jej povedal, že to vlastne nie sú plavky, ale zimný overall na guľovačku. Uvidíte, to bude sranda. Ahojte zatiaľ. Ahojte, kamaráti. Ahojte, Fidorkáči. Tak som si teda vyskúšala tie plavky. No teda vlastne to nie sú žiadne plavky, to je zimný overall na sánkovačku, úplne nový model, rok 2019. Tak mi to odporučil Cukrovič, že to môžem vyskúšať a ja mám aj rukavičky, aj ušianku, aj šálik, tak, aj sánkovadlo a môžem to teraz vyskúšať. No. Inak. Ale nič nevidím. No? A teraz čo? Ale, veď to vôbec nie je žiadna sranda, ale iba námaha. A vôbec ma to na tom sánkovadle nebaví. Fíha? Nezdá sa vám, že niečo počujete? Lebo mne sa zdá, ako keby voľakto spieval. Počkajte. Veď to sú moji kamaráti Fidorkáči. Ahoj, poďte sem. Ahoj, Dorotka. Ahoj, Barbie. Ahoj, Dorotka. Ahoj, Sofia. Ahoj, Leník. Čakajte ma. A ja som tu. Ale ja mám také sánkovadlo a to trvá. Ahoj, Dorotka. Ahoj, Lulu. Tak, pekné od vás, že ste prišli. A čo vy tu? My sme sa prišli sánkovať. Prečo sa mi smejete? Že overall. A zimný. Ale viete čo? Vy vôbec neviete oceniť najnovšie trendy a najnovšiu módu. Tak, ja som pripravená sa sánkovadlovať. Idem. Ale počúvajte. Moje sánkovadlo je pokazené. Ako pokazené? No lebo sa idem sánkovadlovať, pozrite. 3, 2, 1, štart. A nič. Tak čo teraz? Ale možno Lulu má lepšie sánkovadlo. Nože, Lulu, nachystaj mi. Zdvihnite ma. Tak, máš? Mám. Tak, a vyskúšame to na Lulinom sánkovadle. Tak. Sedím? Áno. No. 3, 2, 1. A nejde. Tak
skúsme ho trošku potlačiť. No, Dobrý nápad. 3, 2, 1. Asi to je naozaj nejaké pokazy. Ja viem. My sme také, viete čo? Úplne dopletené. Veď to máme naopak celé určite. No, pozri sa, lebo toto určite nie je volant, ale to je brzda. A volant je tu. Áno, tak. A idem. Dorotka! Podľa mňa to nie je správne. A čo teraz? Teraz. Sa vydýchame. A ešte raz. Už mám nápad. Áno. Zišla by sa nám taká chlapská pomoc. Ale, Dorotka, Áno. ja tu nejakého chlapa nevidím. Nevidíš? Ale čo? Nevidíš? Nevadí, lebo Lulu, my si tú chlapskú pomoc teraz čo? Zavoláme. A zavoláme si, viete ko? A ja chcem počuť Dorotka. Povieme to aj Sofii? Ale áno. Ale musíme volať všetky spolu, dobre? Áno. Takže 3, 2, 1, pirát! Ale ty nemáš kričať spolu, ale pirát. Aha. Ja som si myslela, že spolu ako... Aha, pirát, dobre, už chápem. Ja som bola tiež zmetená. Dobre, tak to skúsme spolu. Skúsme to pirát. Áno, 3, áno. 2, 1, pirát! Pirát! Počujete? Nie. A nie? Ale Lulu, vyčisti si uši, prosím ťa. Ja už voľačo počujem. Počkaj. Áno. A ja. Ahoj. Ahoj, pirát. Čaute. Dorotka, čo to ty máš zas na sebe? Zas tie plavky od Cukroviča? To je smiešné. No, je to smiešné. Vôbec. To tak nie je. To nie sú žiadne plavky, aby si vedel, ale to je nový zimný overall podľa najnovšej módy katalóg 2019. Tak, a používa sa na sánkovadlo, aby si vedel. Na sánkovadlo? No tak sa poďme sánkadlovať. Ale No? my sme to už skúšali No a? a vôbec to nešlo. Pozri, lebo tie sánkovadlá sú pokazené. To si takto sadneš. No a teraz sa sánkadluj až tam! Počkaj, ja ťa poťahnem. Chlapská síla, chlapská síla. Ale chlapská sila, veď vy predsa neviete, že keď sa chcete sánkadlovať, tak to musíte doleť takým kopcom. No, ale... Počuj, ja tu žiaden kopec nevidím. Poďme ho hľadať. Aha,
To nie je zlý nápad. Tak vy zoberte sánkovadlo. Ja berem. Aha. On sa viezol. Lulu! Pozri sa tam! Môžeme ísť! Dorotka! Pirát! No. Pirát! Pozri, tu je nejaký kopec. Mohli by sme skúsiť spustiť sa. Samozrejme, že mohli by sme skúsiť spustiť sa. Tak, Lucinka, ťahaj! Ale to nejde. No, ide na 3. Raz, dva, tri. Ťahaj! No, niečo Si je ťažký. No, tak čo keby sme sa vymenili? Dobre. Tak. No. Raz, dva, 3. Ale... Ale... No. No. No, dobre. No. Tak, a teraz? Teraz? Ja si sadnem tu Dobre. a ty si sadni za mňa. Dobre. Tak. A ideme. Ideme? Ale ty zle sedíš. Ja? Opačne. Naozaj? Áno. Alebo dobre. Nie. Počkaj. No. Môžeme? Asi sme niečo urobili zlé. Vy čo tu robíte? Veď sa sánkujeme. Dávaj! Na zemi! No. No tak! Nám to nefunguje. Ako to? No, takto. Ale vy ste šli naopak. Ako naopak? Ja ti ukážem, ako sa to robí. Pirát! Pirát! Počkaj ma! Ja niečo pre teba mám! Čo pre mňa máš? Kopec randy! Naozaj? Hej! Tak, a ja mám pre teba kopec randy. Aby si vedel, to vôbec nebol ani kopec, ani srandy. No, ani to, čo ty si mi hodila do ucha, to... tiež nebol kopec ani srandy. Nie, lebo to bol kopec snehu. No, kopec snehu. My sa tu sánkujeme, tak nechaj sa sánkovať. Počkaj, takže opačne? Áno, opačne. Pač takto? Nie, aj ty musíš ísť opačne. Lulu. No dobre. No, ja ti to podržím. Dorotka, pozor, lebo ťa prejdem. To bude skvelé. Počkaj, Dorotka, veď nemôžeme prejsť, Dorotka. Aha. 3, 4. Ale To bola sranda. No, 3, 4, 3. Bola som prvá. Nie, ja som bola prvá. Teraz ideme my. Aj my. Ale Sofie, počkaj. 3, 4. Ja som bola prvá. Pirát, teraz ty. Sme prvé. Ale tak... To je ale sranda! Ale mne to vôbec nejde. Viete, čo by bola ale podľa mňa ešte väčšia sranda? Čo?
No? Keby sme si dali preteky? Áno! Také naozajstné. Ja by som vás odštartovala, odtiaľto, tak akože naozaj. A vy by ste boli 2 týmy, lebo máme 2 sánkovadla. A kto bude prvý, dostane nejakú odmenu. Akú odmenu? To neprezradím. Tak poďme na to! Poďme! Tak šup. Pripraviť sa, nezabiť sa, pozor, start! Prvé! Ale pirátovi to nejak nejde. Aha, aj tak som vyhral, lebo vy ste podvádzali. Nepodvádzal to! Ja som videl, ako sa dohadujete, že budeme podvádzať piráta. To nie je pravda. Je to pravda? Nie. Nie. Pirát, ty nevieš prehrávať. Pirát! Lucinka, pozri, čo pre teba mám. Pirát! A Dorotka! Asi zatiaľ nikto nevšímal. A Dorotka! Kde Dorotka? Ale určite! Ale dosť! Už stačí, lebo nebude žiadne prekvapenie. Prestaň! Teda, Dorotka. Ukáž ruku. Ukáž druhú ruku. Ty si chcel do mňa hodiť snehovú guľu. Nechcel. Ty klameš. Bum. Tvrdý. Počúvajte, viete, čo je veľmi dôležité a čo by sme mali Fidorkáčom povedať? Nie. Že sneh je veľmi studený. Áno. Áno, to je pravda, že sneh je veľmi studený, ale chodiť vonku v zime na čerstvom vzduchu Sa nemá. Ale, Lucinka, ty... Vidím, že Janko má na teba veľmi zlý vplyv. To budeme musieť veľmi rýchlo napraviť. Teda, aby ste vedeli, chodiť von sa má skoro za každého počasia. Aspoň na 20-30 minút ísť sa posánkovať, poguľovať, zažiť srandu s kamaráti. Tak, lebo potom sme akí? Otuží a silní. A veselí. Studení laví. A hladný. Áno. A hlavne sme čo? Šťastný. Studení. Veselí. A zdraví. Pozrite sa, tam niečo letí hore. Kde? Hlavne sme kamaráti, Fidorkáči, otužili a zdraví. Ja im to potom doma vysvetlím. A teraz ich všetkých zoberiem domov na teplý čajík s medom. Aha, tam je lyžiar. Lyžiar. No berte sánkovadla, ideme domov. Mám pre vás uvarený teplý čajík s medom. A myslím, že som upiekla aj nejakú výbornú bábu. Tak poďme. Berte sánkovadla. Počkaj, Lulu. Na bábovku. Myslím si, že zimný
overall, pôjdem kupovať asi niekde inde. Nie k Cukrovičovi.